Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV JOJ a v štúdiu vítam predsedu výboru pre hospodárstvo Petra Krémského. Práve s náš s týmto hostom sa budeme rozprávať uh, nielen o cenách plynu a elektriny, ale aj o aktuálnej, aktuálnej, situácii nálade v koalícii. Dobrý deň, pán Krémsky. Príjemný dobrý deň. Pán Kremsky, aktuálne uh, dnes sa objavili dve správy o tom, že Zásadne stúpli nielen ceny plynu, ale teda aj elektriny. Plyn sa aktuálne má pohybovať na 282 eur, eurách približne a elektrina dokonca pre, preskočila až 600 eurovú hranicu. Čo s tým? Áno, je to veľmi ťažká situácia. E, tie ceny, ktoré ste spomínali, sú na energetických trhoch, v podstate celoeurópskych, sa dá povedať. E, sú to burzy, na ktorých sa obchoduje s elektrinami a sú veľmi, veľmi citlivé hlavne na zlé správy. Jedna taká zlá správa, ktorá sa objavila minulý týždeň, bola, že Rusko vlastne zastaví na niekoľko dní dopravu plynu cez Nord Stream 1 koncom augusta a teda sú veľké obavy, či vôbec to znova obnoví tú, tú vlastne dopravu plynu do Európy týmto plynovodom. A ďalšia, ďalšia správa vlastne bola tá, že je veľmi ohrozené vlastne zásobovanie plynu v Nemecku, pretože ich rezervy v zásobníkoch sú veľmi nízke, majú aj pomerne málo zásobníkov. Čiže tie trhy sú veľmi neisté a často tam vypukne taká panika mierna a potom tie ceny idú veľmi hore. Problém, ktorý máme, že Slovensko je naviazané na tieto trhy. A myslím si, že práve v takejto núdzovej situácii by Slovensko nemalo riadiť svoje ceny energii podľa týchto búrz, kde aj fungujú špekulanti, kde vlastne sa reaguje na rôzne situácie v iných krajinách alebo v iných častiach Európy. Ale Slovensko by sa malo vlastne čiastočne oddeliť od týchto búrs a sústrediť sa na ceny, ktoré sa dajú dosiahnuť na Slovensku. Či už sú to ceny elektriny, alebo vlastne aj ceny plynu našich zásobníkov. Cena elektriny by ale mala byť, pokiaľ sa nemýlim, zastropovaná až do roku 2024. Na Cena 60... pre domácnosti. Cena pre Cena domácnosti. Pre domácnosti uh, za 62 eur za megawatt hodinu. Áno. Áno. Toto je dohoda so slovenskými elektrárňami, ktorá vznikla niekedy začiatkom roka, v februári myslím, alebo v marci. A uh, to spočíva na tom, že sa predpokladalo, že bude vlastne rozbehnutý tretí blok Mochoviec a práve elektrina z tohto tretieho bloku v Mochovciach pôjde domácnostiam za v podstate výrobnú cenu plus nejaké náklady, čo je, dajme tomu, tých okolo 60 eur na a megawatt to No, e Teraz je tam niekoľko faktorov, ktoré to ohrozujú. Prvá vec je, ministerstvo hospodárstva žiaľ až v júli uzavrelo tú zmluvu so slovenskými elektrárňami. Nerozumiem, prečo to tak strašne dlho trvalo. Ona ešte musí ísť na notifikáciu do Bruselu, čiže to môže trvať až do oktobra, novembra. A za ten čas vlastne URSO by malo dať cenovú reguláciu pre budúci rok na základe toho, či to bude odsúhlasené v Bruseli. Čiže je tu takéto zdržanie, ktoré je veľmi nepríjemné. Veľmi ma to mrzí, že to vzniklo na ministerstve hospodárstva takéto zdržanie. A druhá vec je, že tretí blok Mochovec stále nie je spustený. A toto sú komplikácie, ktoré musíme vyriešiť a ja len dúfam, že sa to podarí teda pánovi ministrovi hospodárstva vyriešiť ešte kým prípadne odíde z funkcie. Ja dúfam, že neodíde, že nenechá Slovensko v tom a nenechá ho na takúto ťažkú zimu bez vedenia a s nedokončenými úlohami. Takže budeme vidieť. Vy ale patrite zároveň k takým najhlasnejším kritikom Richarda Sulika, ak sa bavíme na úrovni tých hospodárskych tém, alebo ste jedným z najvýraznejších kritikov, čo by ste vy urobili inak? Tak viete, je to moja úloha ako predsedu hospodárskeho výboru, aby som kontroloval. Ale tú je to váš koaličný partner? Presne tak. Napriek tomu, že je to môj koaličný partner, tak ja som človek, ktorý rád hovorí veci na rovinu. A um, niekedy, keď teda Richard Sulík veľmi nepočúva, keď mu to hovorím niekde mimo verejnosti, tak potom to poviem aj verejne, aby to trošku začal brať vážne. Um, a myslím si, že tak je to dobre. Tak by to malo byť medzi partnermi, že si povedia veci do očí, povedia si veci otvorene a kritika nie je útok. To sa tu na Slovensku trošku tak pokrivuje v poslednom čase, že keď niekto povie niečo kritické, tak to už je útok na koaličného partnera. To tak nie Ale takisto to vnímate vy zo strany Sasky a tiež je to koľkokrát iba kritika. No, hovorím, že často je to tu také pokrivené na Slovensku, ako verím, že aj z našej strany sa také prípady nájdu. A myslím si, že to je úplne v poriadku, keď sme k sebe kritickí. Na druhej strane tých vecí, ktoré tam podľa mňa sú nedostatočné na ministerstve v poslednom čase, sa mi zdá pribúda. Keď sa ma pýtate, čo by som robil inak, no napríklad riešil by som určite elektrínu pre firmy. A to je niečo, čo Richard Sulik vôbec nechce riešiť. Od začiatku roka, keď mu o tom hovoríme, že firmy nemôžu platiť 500-600 eur za megawatt hodinu, pretože potom to môžu zavrieť, a prepustiť ľudí, tak hovorí, to je trh, to všetko vyrieši trh, to ja riešiť nebudem. Ja si myslím, že to nie je tak, pretože či už sú to pekárne, či sú to e, výrobcovia akýchkoľvek predmetov, proste sú to veci, ktoré nakoniec tí ľudia zaplatia a zaplatia aj tie extrémne ceny elektriny, o ktorých som hovoril. Proste to my nemôžeme dovoliť, aby nám zdražoval chlieb a, a proste rôzne ďalšie veci. Vidíme mobilné operátory, ako zdvihli ceny, pretože majú oveľa drahšiu elektrínu. Hej, to všetko ide do tých cien a to tí ľudia musia zaplatiť. Čiže ja si myslím, že toto by mal štát riešiť. Ja by som to naozaj riešil inak. Minister hospodárstva má vo svojej právomoci zasiahnuť do trhu, má vo svojej právomoci vyhlásiť všeobecný hospodársky záujem a na základe toho prikázať výrobu elektriny, Môže, môže vlastne prikázať dodávky elektriny. A ja si myslím, že elektrina, ktorá sa na Slovensku vyrobí, by sa na Slovensku mala aj predať a spotrebovať. A nie za 10 ceny oproti výrobným nákladom, ale za primerané ceny. Problém je na Slovensku, že sa tá elektrina vyrobí možno za 50 eur za megawatt hodinu, potom sa predá niekomu v zahraničí za možno 60 a ten ju potom predá naspäť za 400. A potom tí ľudia tu platia 500, alebo teda tie firmy. A toto je problém, pretože jednoducho to je špekulácia, to je zneužívanie situácie, že tej elektriny je nedostatok v Európe a niekto to nakúpi lacno a potom nám tu draho predáva. A je to tá istá elektrina, ktorá neopustí hranice Slovenska, proste sa z tých Mochoviec alebo Bohunic alebo z tej Várskej kaskády dostane niekde do Dubnice, do závodu, ale pritom sa predraží desaťnásobne po ceste niekde. Čiže toto je niečo choré a toto si myslím, že by mal minister hospodárstva vážne riešiť, pretože to ohrozuje konkurencieschopnosť Slovenska, pracovné miesta a životnú úroveň ľudí na Slovensku. To môže zlikvidovať slovenskú ekonomiku. A toto si myslím, že nemôžeme povedať, to je trh to, čo už. Tak to nie je. Na sociálnej siete ste na to upozornili vy, ale upozornil na to aj pán poslanec teda pán poslanec, prepačte, pán minister obrany Jaroslav Nať a to, že tie zásobníky nie sú až tak plné, ako by sa mohlo stať. To je druhá vec. Keď hovoríme o plyne, pán Sulík urobil začiatkom júla krásnu tlačovku o tom, ako máme dosť plynu na celú zimu, ale viete, on predpokladá, že ten plyn ďalej potečie z Ruska. Ale my musíme mať dosť na celú zimu, aj keď nepotečie ten plyn z Ruska. A na to nemáme dosť. Jednoducho tie naše zásobníky musia byť plné na 100%. Ja som Prečo sa... tvrdí, že máme dosť? No, pretože on započítal aj to, že ešte stále ten plyn z Ruska tu bude celú zimu tiecť. Ale to je proste nezodpovedné s týmto počítať. Vieme dobre, že Rusko nás vyhlásilo za svojho nepriateľa, za nepriateľskú krajinu a môže kedykoľvek ten koutík zastaviť. Môže kedykoľvek si povedať, že tak Slovensku už nedáme. A potom čo? Potom čo? Po Vianociach prestaneme kúriť? Veď to sa nedá takto rozmýšľať. Ja som sa dnes ráno pozeral, tie zásobníky sú plné na necelých 75%. Oni musia byť plné na 100%, aby to naozaj vystačilo do konca zimy. Čiže my musíme minimálne ešte mesiac do nich tlačiť, aby naozaj to bolo dosť. A potom si môžeme povedať, že máme dosť. Nemôžeme zavádzať ľudí tým, že ale však e, máme najviac, e, máme viac ako iné štáty. No dobre, keď sú štáty, ktoré ich majú na 20% naplnené, s nimi sa nemôžeme predsa porovnávať. My sa musíme porovnávať s tým, čo potrebujeme, čo tu reálne potrebujú ľudia, ekonomika, teplárne a tak ďalej. Veď nemôžeme tu kúriť na 15 stupňov a sprchovať sa studenou vodou, len za to, aby niekto si urobil peknú tlačovku. Boli by ste lepší minister hospodárstva ako Richard Sulik? Ja sa nechcem porovnávať. Mne to ani nikto neponúkol zatiaľ, že by som také niečo mal byť. A ja stále verím, že Saska si vstúpi do svedomia a dostane rozum a ostane vlastne v tejto vláde, pretože myslím si, že tejto vláde sa veľa dobrého už podarilo a bolo by škoda to rozbiť. Čiže ja nad týmto zatiaľ neuvažujem. Ak taká situácia nastane, tak nad tým začnem uvažovať. Poradím sa s mojou rodinou, s mojimi priateľmi, budem si musieť vybudovať tým a tak ďalej. To nie je len také jednoduché. Čiže, čiže ja sa nechcem naozaj s nikým porovnávať. Je pravda, že, to, že rezort hospodárstva by chcela aj sme rodina? Máte to ja také neviem. informácie? Neviem o tom nič. Čo sa týka tých vašich výmien na tých sociálnych sieťach, kedy vy ste napríklad skritizovali, nie že skritizovali, to asi nie je úplne dobrý výraz, ale tá investícia voľva ste ju označili v podstate ako keby za neúplne dostatočnú. Ja som to tak neurobil. O, povedal to, po, za nedostatočnú označil pán Matovič, vy ste ale následne Jasne. upozornili na to, že, že v podstate aj my by sme tu mohli mať takú batérkáreň, pričom rezort hospodárstva sa bránil, že na to Slovensko nemá kapacity. No ono to bolo trošku inak s tými statusmi. Ja som ho dal najprv, potom ho dal pán Matovič, čiže, čiže ja som ten originál tento raz, ale... Ale viete, to bolo také rypnutie, ako... Je, e, je to si veľká ale... investícia, ktorá prišla do Maďarska a mne to je trošku ľúto, že sme za ňu viac nezabojovali. A potom také tie výhovorky úradníkov z Ministerstva a hospodárstva boli také trošku lacné, že však ako nemáme na to tu miesto. No my bojujeme o viacero investícií, viem o tom, hej, som o tom informovaný, viem, aké majú parametre, viem, čo by potrebovali. No dobre, pre túto by sme možno potrebovali trošku viac miesta ako pre tie, ktoré, teda, o ktoré bojujeme, ale neznamená to, že by sme nemohli o ňu zabojovať. To boli také výhovorky trošku. Takže tam sme sa trošku tak akože doťahovali, ale ja si myslím, že to je... neurážali sme sa, aspoň teda ja som nikoho neurážal, mňa aj niektorí áno, ale dobre, ja už som na to zvyknutý. A takže ja si myslím, že pokiaľ je to v rámci takéto diskusie, tak je to úplne v poriadku. Ja si myslím, že je to v záujme toho, aby sme fungovali lepšie, aby aj ministerstvo hospodárstva fungovalo lepšie, aby tie štátne inštitúcie fungovali lepšie. Ja si myslím, že to je úplne v poriadku. My ako hospodársky výbor máme kontrolnú funkciu, môžeme si ich kedykoľvek predvolať, môžeme kedykoľvek tam urobiť poslanecký prieskum. To je naše právo. Čiže ja si myslím, že ak oni sú takí hrozne precitliveli na to, keď ich trošku skritizujeme, tak to je asi, asi nie najlepšie. Tak vy ste práve to vyjadrenie uh, pána Matejku ktorý teda vedie, teda je funkcionárom aj štátnej firmy MH Invest. Ste vyslovene povedali, že klame, že Slovensko nemá na batérkareň miesto ani kapacitu. No tak to energie. nie je pravda. Jasne, tak to preto MH Invest pracuje na inej veľkej investícii do batérkárne, pre ktorú ponúka niekoľko lokalít. Presne, to boli tie výhovorky, ktoré boli nepravdivé, že, že Slovensko nemá miesto na baterkáreň. E, práve, že my o také investície bojujeme a, a keď niekto takýto vyhlási, že nemáme na ňu miesto, tak čo si tí investori pomyslia? Viete, ak si povedia, aha, tak Slovensko nás tu zavádza, lebo tvrdí, že má miesto, má ľudí, má kapacitu energetickú a teraz zrazu tu takýto vysoký úradník napíše, že nie, no, tak to asi je trošku metúce. Tak na to som sa ozval, že proste v záujme toho, aby sa vyhovorili, ale, alebo aby proste nás ako keby urobili z nás hlupákov, tak tvrdia aj nezmyslí, tak to by sa asi nemalo stávať. Ale keď teda začnete vy ten príspevok, a teraz citujem z toho statusu, že náš úžasný koaličný partner SAS, ktorý nikdy na nikoho neútočí, dnes na spôsobili obrovský hejt, no, ktorý chce zakamuflovať zlyhanie zlíhanie ministerstva hospodárstva pri získavaní investície CATL do baterkárne na Slovensku za vyššie 7 miliard eur. Ale keď takto... Zač... Ja viem, že to bola reakcia, no. ale... Nie je toto detinské? Tak ako je to taká hra, viete, no však určite, ale tak ale viete, aj my nalada nalada potrebujeme tej... nejaké hry Ale tá nálada tej spoločnosti je veľmi zlá a tieto... No, len viete, musíte sa pozrieť, kde to začalo. Ako začalo to, ako dobre, mojim rýpnutím, že tak gratulujem maďarskému ministrovi hospodárstva, okej. Na to pán okay. matovič, Hej, len, matovič napísal, len, že sme ako chudobný príbuzný vedľa dobré, Maďarov. Dobre, však to je jeho vec, čo napísal, na to sa musíte pýtať jeho. Ja som... Ja som myslím si, že zareagoval tak, akože takým láskavým podpichnutím, na čo sa objavila celá tlupa saskarských funkcionárov, ktorí teda mi nadávali do hlupákov a bláznov a debilov, že čo to ja rozprávam vôbec, že na to nemáme miesto, čo nebola pravda. Hej? Čiže ja som na to musel zareagovať. Musel som na to zareagovať tým, že som poukázal na to, ako to v skutočnosti je a tento hejt odraziť. Hej? Ja som tam na nikoho neutočil, nikoho som proste ne, neznevažoval, len som napísal, že jednoducho klamu, že to nie je pravda. A to si myslím, že treba, ako treba veci dať na pravú mieru. A um, proste, ak by som sa tváril, že nič, tak viete, stokrát opakovaná lož, lož sa stáva pravdou, tak to asi by nebolo dobré. Ale vy označujete za podpichnutie status, kde hovoríte z 12.8. Gratulujeme maďarskému ministrovi hospodárstva k tomu, že pracuje. No a čo je na tom? To nevnímate ako útok Nie. na vášho už teraz bývalého koaličného Nie, partnera. To určite Leb... Ale veď to tak, že ten Richard je... vlastne nič nerobí nie, to je podpichnutie. Ja som nepovedal, že nič nerobí. To vy tak rozumiete. Ale ako inak, ako inak ja mám proste kritizovať niekoho, ako tak, že ho podpichnem, ako mám tam na neho utočiť, mám mu nadávať, mám napísať, že neviem čo, však ja to tak nerobím. Ja sa snažím fungovať inteligentne a aj humor sa snažím mať inteligentný. Ale keby, Naozaj chcete tvrdiť, že dobre, je to no. podripnutie, ale že to nie je určité také, že v podstate, že dobre, mi maďarský minister pracuje a minister pozrite, náš nepracuje. Pozrite, sú ľudia, ktorí každé podpichnutie berú ako útok. Hej? Poznáte takých ľudí určite, ale neviem, ja by som taký nechcel byť, lebo to sú väčšinou namyslení ľudia, arogantní, ktorí všetko, čo tro, trošku ich človek podpichne, berú ako hrozný útok a urázia sa fučia. Ja taký nie som, aspoň dúfam, a je mi divné, keď niekto taký je a ak ešte ho potom média obhajujú, že aký hrozný útok to, tak už to je už také smiešné, viete. No, čiže e, u nás to medzi normálnymi ľuďmi je to bežné, že sa podpichujeme a zasmejeme sa na sebe a tak. Len proste sú dôležití ľudia, ktorí to berú ako hrozné, hrozný útok na nich. No, ja som vždy s tými dôležitými ľuďmi mal problémy, lebo som neuznával ich dôležitosť a nevzdával som im patričnú úctu, hej, tak ja som vždy s nimi mal problém. My, tak asi to je tým, ale to ja asi iný nebudem. Ja vždycky si z nich budem utiahovať. Zároveň ste dali, myslím, po poslednom uh, koaličnom rokovaní, uh, ste dali, že k dnešnému rokovaniu koalície, kto, hľada, uh, kto chce hľadať spôsoby, kto nechce hľadať dôvody. Mm -hmm. To je úplne super. Ako... Naozaj to tak vnímate? Jasne. Že sa len hľadá dôvody na to, aby odišla? No pozrite, ak, ak niekto hľadá cestu spoločnú, tak hľadá spôsob, ako na nej ostať. Ak niekto chce z tej cesty za každú cenu odísť, tak hľadá len dôvody, že ako z nej odísť. A viete, to je ako v manželstve alebo ako v nejakom vzťahu. Vždy sa nájde dôvod, prečo chcem z toho vzťahu odísť. Vždy by to mohlo byť lepšie, nikdy to nie je ideálne. Ale keď, keď chcem byť verný a keď chcem ten vzťah budovať, tak hľadám, hľadám spôsob, ako byť lepší, ako ten vzťah zlepšiť. A myslím si, že sa teraz hľadá dôvody, ako odísť, ako to z toho cítiť. To z toho cítiť, že proste hľadajú si zámienky, hľadajú spôsoby, ako, ako vysvetliť to, prečo musia odísť a prečo už to nejde, hej a tak ďalej. Nič vecné v tom nie je, stále je to lebo Matovič, hej, ako neviem, ja toto naozaj nevidím, že by hľadali ako keby spoločnú cestu. Takže ako myslím si, že toto je len veľmi pravdivé pomenovanie reality. Zároveň oni si tu ale jednu zásadnú podmienku dali, na tú ste vy odmietli prest, pristúpiť. O čom chce ešte Oleno zase so zrokovať? Lebo naozaj sa zdá, že to nikam uh, nevedie a je to únavné, zdlhavé a otravuje to spoločnosť. Pozrite, keď sa dva ľudia chcú dohodnúť, tak vždycky musí niekto ustúpiť väčšinou by mali ustúpiť obaja trošku. A e, my stále tu dúfame, že Saska si uvedomí, že tá ich požiadavka zarezať Igora Matoviča, ktorý v podstate líder najväčšej vládnej strany, že je nereálna. Jednoducho to ako e, nie je, nie je niečo, čo v normálnej diskusii a v normálnych rokovaniach sa dáva na stôl. Ako predstavte si, že my by sme prišli pred pol rokom a s tým, že zdražili elekt, zdražila elektrína, tak musí Richard Sulí okamžite odstúpiť. Hej. Akože to je nezmysel. Proste toto celé je zamienka. Viete, oni ani nevedia vysvetliť, že v čom on tak hrozne akože poškodzuje Slovensko. Však rozprávali, že zrujnoval štátny rozpočet. No tak štátny rozpočet je oveľa v lepšom stave, ako bol v minulosti. E, potom, potom tvrdia to niečo. Ale nie to je že je tamto. zvýšený výber. No však samozrejme, samozrejme ale so je aj, aj... aj znižený výdaj, keď sa pozriete na to, že... O tomto sa sa sporiť, že ale a na to vplýva aj inflácia. To ministerstvo? No jasne, ale práve, že keď, keď je inflácia, tak aj tie výdavky by sa mali výrazne zvyšovať. A ten rozpočet, dôležitý je ten deficit. Ten deficit je nižší, ako bol v roku 2019, v najlepších časoch za Pelegrinyho vlády. hej. Takže ako... Je ja len taká otázka, lebo to toto to sa priznám, že zamienky. som nezachytila. Je tam už aj tých 400 miliónov. Ktorých 400 miliónov? Balíček. Kruškovné. Uh, no to je hotovostný vývoj štátneho rozpočtu. To je to, čo sa deje. Vlastne kruškovné uh, príde až v budúci rok, takže to v tohto ročnom rozpočte zatiaľ nie je ale viete to ešte tam sme nedošli tam ešte sme nedošli že robíme budúci rozpočet zatiaľ riešime vývoj tohto ročného rozpočtu ja o tom hovorím Viete, čiže keď niekto povie, že má to byť a štátny rozpočet, ktorý je vo výbornom stave, tak zrazu vidíte, že vecne to nesedí. Príde ďalší argument, čo urobil, zase im ukážete, že, ale, že toto sme chceli. Hej? Keď chceme presadiť zdraženie e, fľaše alkoholu o 1 euro, tak to sa nedá, lebo sa nesmú zvyšovať dane. Hej? No tak e, je dôležitejšia lacná borzárová ako platy učiteľov. Viete, nie, no. Ale zase tak to nikto neinterpretoval. Ale no, ja Kremský, to tak to interpretujem. Za, ale to zase nie, nie je úplne fér, lebo... Oh, vlastne Richard Sulík, iba na záznam poviem, argumentoval práve tým, že by vznikli ilegálne pálenice a Ale že takisto napríklad aj daň z tabaku a tak by... Ale to sú obyčajné vyhovorky. Kvôli jednemu euru drahšej borovičky nikto nebude robiť nelegálne pálenice. Tie sú nejaké teraz, budú vždy nejaké. Tie treba riešiť, samozrejme, ale, ale to sú obyčajné výhovorky. Viete, ak, ak niekto naozaj to, čo ste povedali, ak niekto nechce, ak chce hľadať výhovorky, vždy ja si som, nejakú nájde. Ja som čítala váš status. Alebo teda, ja som to povedal, ja. povedal teda citujem sám seba, dobre, už som dopadol. A no. vy dokonca ste tvrdili, že zdá sa, že nedie o Matovič, ale o Sulikov strach z budúcnosti. Zdražovanie plynu a elektriny prináša ľuďom vyššie výdavky nielen na kúrenie, teplú vodu a tankovanie. Ďakujem, že propagujete moju stránku na Facebooku. Som rád. <laughs> Dúfam, že budem mať viac nasledovníkov. Tak vyzerá to, že celý tento štát sa jasne. manažuje cez sociálne siete, no, pán Kremský, viete, akože... Žiaľ, že... žiaľ, vyzerá to tak niekedy. A mne to je ľúto aj nálevo, no, je to smutné niekedy. To tak vyzerá. No, pozrite, ja za týmto naozaj vidím to, že, že Saska si e, nejak zanalizovala, hej, že keď robí takú vnútornú opozíciu vláde, že keď kritizuje vlastnú vládu, že je to dvíha preferencie. A predstavuje si, že teraz odíde z vlády a bude sedieť niekde v parlamente a kritizovať vládu a mudrovať o tom, že čo by sa dalo robiť lepšie, čo by sa malo robiť inak a že pôjdu jej hore preferencie a vláde pôjdu dole. Pretože čakajú nás ťažké časy, to si povedzme úplne otvorene. Čaká nás ťažká zima, kde bude tlak na rast ceny energii. Vidíme teraz, drevo sa už pomaly nedá zohnať na kúrenie to ako naozaj vyvoláva neistotu medzi ľuďmi. A v takejto situácii by ten, kto ukazuje, že ale ak my keby sme tam boli, my sme to robili lepšie, to je veľmi ako keby lákavé. Hej? Len Viete, ja si myslím, že môže to dopadnúť tak, že si ich ľudia naozaj spoja s tými kotlebovcami a hlasákmi a smerákmi, ktorí budú takto kritizovať a povedia, a to sú takí istí. Hej. Môže sa stať. Ja si myslím, že to je obrovský vabank. A ďalšia vec, ktorú si myslím, že v momente, keď sa sa, keď podarí rozbiť túto vládu, tak bude sama ona na odstrel, pretože potom bude treba podporovať niekoho iného, kto akože by mal byť víťaz volieb a potom si myslím, že tie isté médiá, ktoré teraz ich hrozne podporujú, tak budú podporovať e, progresívne slovenské médiá. bude to vyzerať úplne inak. Lebo toto sa často ozýva práve z prostredia Oľano, povedzme si, že to vás tak štandardne spája aj, aj s pánom e, Ficom. Ale aj pán Matovič o, dokonca nazval, teda denník N nazval denník nenávisť, ale stále hovorí o oligarchoch v, médii, v médii. Ja inak akože ja sa pýtam, budem citovať moju kolegyňu, ktorá položila otázku, že kde je ten lenivý oligarcha, ktorý... Keď si my chystáme otázky. A okruhy? Uh, neviem, no, viete, ja som tiež bol novinár a viem, že nikomu som si nedal diktovať svoje články, ale zase viem, že boli články, ktoré proste niekto mi povedal, že vieš čo, toto nechaj tak a nerieš to. Čiže dobre vieme, že sa to deje takýmto trošku iným spôsobom, ako to, že by nejaký... Olidarchá... Ale kde menujte? sem prišiel do redakcie a posadil sa tu na stôl a hovoril vám, čo máte hovoriť a čo máte robiť. Ja nebudem menovať ja média, médiá, ale zdá sa mi veľmi Ale smutné. vy to stále hovoríte tak všeobecne. Prečo to stále, viete, akože ak máte s nejakým médium... No, ale ja nechcem súdiť. To, to, nie je, že s médium. Hej. V každých médiách sa občas objaví niečo, nad čím sa mi teda všetky vlasy stávajú na hlave, tie, čo nemám už. Lebo si hovorím, že Mňa vždy učili, že existujú spravodajské žánre a publicistické žánre. Spravodajský žánr je správa, kde dáte k dispozícii názor jednej strany, druhej strany a proste necháte, čitateľa, diváka urobiť si názor. A potom je publicistický názor, kde mu poviem svoj názor, komentár, poviem mu, čo si o tom myslím, čo s čím súvisí a tak ďalej. Hej? Tu sa nám objavujú napríklad spravodajské žánre, kde nám síce povedia nejaký výrok, ale hneď v zápäti nám redaktor povie, čo si má o tom mysleť, a ako je to naozaj. To je čo? Viete, ako ja niekedy nechápem, čo sa tu objavuje v slovenskej žurnalistike, Aké podivuhodné žurnalistické žánre. Ja musím asi zájsť na žurnalistiku a tam pánom profesorov sa popýtať, či tu sú nejaké novotvary, nejaké novinky, lebo mňa vždy učili, že klasická americká žurnalistika pozná spravodajské žánre alebo anglosaská spravodajské žánre a, a publicistické. Toto my tu máme nejaké hybridy už. Hej? Napríklad tomu to nerozumiem, že kde sa to berie. A kde to vidíte? Alebo všelikde. Ja preto hovorím, že nechcem hovoriť konkrétne, lebo ja tu nechcem súdiť, že toto je zlé médium a to je dobré médium. To tak nie je. V každom médiu sa objavia ľudia, ktorí píšu podivúhodné veci pre mňa a ja sa divím, že proste to vedenie redakcie ako toto im toleruje, lebo mne by to netolerovali. Mne dali prepísať článok, keď som robil takéto veci. Hej, že som niečo urobil divne. A nie je proste Nemal pro... som podložené veci, proste ja som si tam pchal svoje názory do článku a tak ďalej. Viete, alebo, alebo vidím karikatúry, kde proste z Igora Matoviča robia akože úplného debila. To, to vyzerá jak kedysi z nového Slováka počas vojny. Hej? A keby tie isté karikatúry, ktoré by tam karikaturizovali Židov a Evangelikov a neviem koho, tak teraz prebrali a, a, a je to Igor Matovič. Hej? proste, ako to, to, sa mi zdá divné, ako to je vyvolávanie nenávisti, to je vyvolávanie naozaj akože voči človeku, ako takému. Ja si myslím, že ak kritizovať, tak by sme mali kritizovať veci, ktoré sa dejú, veci, ktoré ten človek robí, a nie akože robí z toho človeka nepriateľa Ale tak asi štátu. rozumiete, že karikatúra napríklad v akomkoľvek v denníku nie je, je spravodajský žáner. To mi je jasné. To mi je jasné. A je to na slobodnej tvorbe konkrétneho autora. No, iste, iste, ale akože, e, ak, ak tá karikatúra vyvoláva nenávisť voči človeku, tak podľa mňa to je za hranicou. Akémukoľvek človeku, či je to Fico, či je to Kotleva, či je to Matovi, či je to Sulík. mne to je jedno. Rozumiete, takisto sa mi nepáčilo, keď z Kotlebu si uťahovali, že račkuje, hej, a robili z toho karikatúry, ako to je za hranicou. Ten človek za to nemôže, že račkuje. A teraz mi je jedno, že to je kokoľvek fašista. dal by sa aj... ten problém vyriešiť napríklad návštevou na logopéda? No dobre, ale to je jeho problém, nie môj. Rozumiete to? Je, ale tiež, akže sa nejdem jednu... zastávať tých typov ani z jednej, no, ani z druhej strany. Keď mal jednu kratšiu nohu a krýva a poviem, že to sa dá vyriešiť, má si dať vyšší opätok, no dobre, ale nebudem si z neho uťahovať preca. Viete? To ja si myslím, že toto už naozaj je za hranicou niečoho. A myslím si, že toto by sa nemalo diať. Ja celkom nerozumiem takto, akože prečo toto vôbec média pripustia takúto kultúru alebo nekultúru. No pre mňa to je nekultúra. Vy ale takto. zároveň veľmi často na sociálnych sieťach, teraz nemyslím iba vás, myslím všeobecne obecne. Lano, často operujete s výrokmi, že Fica, Pelegriniho a celú bývalú mafiánskú vládu by mali zavrieť. Vy máte na to nejaké dôkazy? Ja som nehovoril, že by ich mali zavrieť. Ale napríklad prirovnávate ich to... k mafii. No, Pán Matovič často oni... hovorí, že by, že by mali ísť do basy. Ale veď oni reálne spolupracovali s mafiou. Však o tom sú výroky svetkov. Veď k tomu sú ľudia, ktorí sa priznali, ktorí už sú dokonca odsúdení. Však ale to sú reálne veci. Však my sme o tom rozprávali dlhé roky na tlačovkách a, a všetci nás považovali za bláznou. Všetci nám neverili, že to tak je. Teraz, keď to vychádza najavo, že políciu riadil Böder, Nitrianská mafia, hej? Tak ako máme sa tvariť, že to neexistovalo? Ja len, že priamo ako na, na tie konkrétne mená smysla, nie na tú vládu všeobecne, ale na tie konkrétne mená. No, tak či to boli ľudia, ktorí v tej, v tej vláde boli. To, lebo ja o ňom neviem, ale je možné, že som niečo premeškala. Tak ako to sú ľudia, ktorí tú vládu viedli, ako to podľa mňa ani nie je možné, aby, aby lídry krajiny nevedeli o to, že policia proste je v rukách mafie. Ako prepašte to za už som starý na to, aby som veril, že to sa dá nevedieť. To možno teraz niekto sa nás o tom snaží presvedčiť, že to tak bolo, ale, ale ako nespadol som z jahody. Ja sa len pýtam, ja len pokladám otázky. <laughs> Takže Aha. ako, keď sú na to dôkazy, keď sú na to svedectvá, keď všetky, všetky vyjadrenia svetkov k tomu spejú, že to tak bolo, tak ja sa nechám to povedať otvorene pretože ja verím, že to tak bolo. Ja som to takisto cítil na mojom živote aj veľa ľudí, ktorým zobrali firmy, ktorým, ktorých okradli o, o majetky, o pozemky, o polia, o všeličo. Tí ľudia by vám vedeli veľa rozprávať, neviem, či by mali odvahu, hej, niektorí majú, niektorí nie. Ale proste tu naozaj sa diali veľmi, veľmi ťažké veci. A to je to, prečo aj ja som v politike, aby som to zastavil, aby to prestalo. A ja verím, že veľa z tých vecí sa nám podarilo zastaviť a dostávam veľa povzbudení od ľudí, ktorí hovoria, že naozaj tí banditi sa stiahli, nie sú takí ako predtým, boja sa a proste mnohí sú zavretí. A ja si myslím, že tak to má byť, že proste banditi a zlodeji, mafiáni sa v slušnom štáte majú báť. Majú byť niekde zavretí v podsvetí a proste nemajú z neho vyliezať a ubližovať bežným ľuďom, ktorí tvrdo pracujú a budujú si svoje firmy a svoje živobytie. To proste takto nemôže byť. Preto sme tu. Preto ja som v politike, ja som sa nikam nehrabal. Mňa 20 rokov volali do politiky a nemal som na to chuť. Ale proste povedal som si, že toto takto nemôže byť, aby na mafiáni vládli, aby zabili kolegu z jeho snubenicou v jeho vlastnom dome, len za to, že si dovolil písať o jednom z nich. Však proste to tak nejde. Predstavte si, že by sa stalo vám alebo mne. To proste treba zastaviť. Pán Kremský, by som sa ešte vrátila, vrátila na moment teda k tým energiám. Čo by ste poradili občanom? No tak e, ja som v prvom rade člen vládnej koalície a e, predseda hospodárskeho výboru. Koalíciu? No, ja s tým počítam, že teda áno, zatiaľ dúfam, že, že to potiahneme ďalej, ale v prvom rade teda ako predseda hospodárskeho výboru sa snažím tlačiť na to, aby Slovensko malo nejaký plán pre tie ďalšie roky. Dneska sme dostali zníženie štatutu od jednej ratingovej agentúry kvôli tomu, že nemáme strednodobý strategický plán pre energetiku. Hej, to je niečo, o čom ja rozprávam od februára, odkedy začala vojna na Ukrajine. My potrebujeme strategický akčný plán, čo urobíme, ako znížime závislosť na Rusku. My sme plne závislí na odbere energii z Ruska. Ak to takto bude, ak to nezmeníme, tak si tu zažijeme ešte veľa prekvapení a možno naozaj budeme, budeme zažívať zimu a, a hlad. Hej. Čiže, čiže to, čo ja teraz robím, je, že tlačím vlastne na ministerstvo, na premiéra, aby vznikol akčný plán, ja som už aj nejaký návrh pripravil, ktorý vlastne rôznymi spôsobmi, šetrením, vlastnou ťažbou, preorientovaním dodávok, a využitím existujúcich zdrojov, ktoré sú nevyužité, prinesie to, aby vlastne tá naša závislosť sa každým rokom znižovala, aby do nejakej dohľadnej doby bola čo najnižšia. A potom si môžeme povedať, že, že sme, sme, ako keď máme určitú perspektívu, máme nejakú istotu. Teraz tá istota je len taká, že máme niečo natlačené v zásobníkoch a proste máme nejaké jadrové palivo a tak ďalej. A s tým musíme nejako výsť. Ja verím, že pre mnohých ľudí to bude ťažké, že tie ceny o niečo pôjdu hore, dúfam, že nie výrazne. Pre firmy, ako išli brutálne hore, to sú desaťnásobné ceny, čiže ja verím, že toto sa obyvateľom nestane, že ich predtým uchránime. Ale, ale, ja si myslím, že každý by sa mal pripraviť na určité úspory, mal by sa uskromniť, proste nekupovať veci, ktoré nepotrebuje, ne... napríklad... jazdiť tam, kde nemusí, nekúriť na 25-26 stupňov v dome a tak ďalej, nesprchovať sa vriacou vodou, ako teda niektorí máme tu vozvyku na Slovensku. Čiže ako každá úspora je dobrá. No, napríklad jeden návrh je, aby napríklad verejné inštitúcie v piatok boli zatvorené, aby pracovali z domu a aby tým ušetrili v v podstate jeden deň vykurovania a, a spotreby energie. Tých, tých možností je veľa, ja si myslím, že štát môže veľa na sebe ušetriť. Um, um, je veľa vecí, ktoré... ktoré na koľko by vymysleť. sa mali domácnosti vykúriť? Na koľko stupňov? Koľko stupňov by ste no, im odporúčali? Ja kurím doma na 21-22 stupňov cez deň a na 18 noci. My máme radi proste naozaj chlad v noci, keď spíme. Ja som zo severu, tak možno že aj preto je to také trošku, že to mám rád. A ako napríklad ja, keď prídem k niektorým ľuďom, hlavne v tých panelákoch, ako ja by som sa tam najradšej vyzliekol do pol pása, hej? lebo tam je 25-26 stupňov. Hej? No, nehovorím, že by to bol pekný pohľad, ale, ale teda e, naozaj to je niekedy náročné pre mňa tam prežiť, lebo som zvyknutý na nižšiu teplotu a proste tam otváram okno potom a podobne. Čiže, čiže myslím si, že to je na Slovensku taký zlozvyk ešte z čas socializmu, že tie energie boli veľmi lacné že ľudia prekurovali. Takže myslím si, že o to si trošku treba odvyknúť. Pán Heger, pán premiér Heger sa vyjadril včera v relácii v politike na teatri, že už má vláda nejaký plán, ako vlastne si poradí aj s tými cenami plynu, ale ešte zatiaľ nechcel prezradiť viac. Viete vy, povedať niečo bližšie? Áno, ten plán sa pripravuje. Často je vlastne ten môj akčný plán, ktorý som pripravil, kde by sa dalo ušetriť, kde by sa dali získať nejaké energie. Ja verím, ja, ja, som rád, že, že pán premiér Heger si to zobral za svoju tému, pretože myslím si, že naozaj je to premiérska téma. Táto krajina potrebuje oveľa väčšiu energetickú bezpečnosť, ako je teraz. Potrebuje Znesiteľné ceny, tak to poviem, lebo dobre, neviem, či niekedy budú ešte, ale znesiteľné ceny energii. A myslím si, že on sa do toho teraz obul a myslím si, že to potiahneme trošku a pripravíme dobrú stratégiu. Ako by sme dosiahli tú energetickú bezpečnosť väčšiu teda? Skúsme nejaké tri body. No, jasne. Skúsme Tých to je Veľa viac, ale je to všetko taká, taký súbor malých krokov lebo to sa nedá vyriešiť jedným niečím. Prvá vec je napríklad, my môžeme ťažiť zemný plyn na Slovensku. Ale Robí máme ho vraj tú... údajne nie je úplne dostatočné no, množstvo. Jasné, že nedostatočné, ale viete, aj keby sme len 10 tej našej spotreby vyťažili na Slovensku, tak je to veľká pomoc. A tých 10% by sa dalo vyťažiť. Žiaľ, tie niektoré ložiska už sú vyťažené, iné nie sú otvorené. Čiže vlastne uľahčiť tú ťažbu, urýchliť prípravu tých ložisk a začať tú ťažbu, vieme, že Maďarsko robí niečo podobné, by bolo veľká pomoc. Navyše, tie, mnohé tie ložiska po vyťažení sa môžu začať využívať ako zásobníky plynu. Čiže, čiže toto vlastne napríklad urýchliť. Ale zase nie je to niečo, čo už tento rok na zachráni. je to niečo do budúcnosti. Ďalšia vec sú napríklad využitie existujúcich zdrojov. Jadrová elektrárenia Jaslovské Bohunice napríklad vykuruje Hlohovec, vykuruje Trnavu, niektoré iné obce. Napríklad to teplo v Mochovciach sa takmer nevyužíva. Hej. Čiže treba sa zamyslieť, ako to využiť, čo s tým urobiť. A videli sme napríklad v Dánsku teraz zásobníky tepla, také obrovská jama, do ktorej vlastne, ktorá je nejako za, za deklovaná, ako sa to povie, zakrytá a vlastne dá sa tam ako keby tá voda v nej sa ohrieva na, až na 90 stupňov v lete a ona potom vlastne cez výmeníky v zime vykuruje nejaké mestečko. Hej, možnosti je viac. Diverzifikácia vlastne dodávok plín, ropa a tak ďalej. Vlastne, že v Bratislave by bola možnosť vykurovať napríklad odpadom. Spalovňa, presne. Tá spáľovňa odpadu dlhé, dlhé roky boli, bola neúžitá. Proste to teplo zo spalovania odpadu išlo do vzduchu. A e, pokiaľ viem, teraz už je nejaká dohoda, ale tam by sa napríklad, tam sú sídliska Dolné hony v blízkosti Petržalka na druhej strane Dunaja v podstate dalo by sa to teplo využiť. Je to tak, že doteraz tie energie stále ešte boli relatívne lacné a veľa ľudí sa na tým nezamýšľalo. Teraz, keď sú drahšie, tak zrazu všelijaké nápady prichádzajú, ako ušetriť. Napríklad mnoho tých teplovodných vedení od teplárne do mesta je v zlom stave. Proste uniká tam teplo, sú tam veľké straty. A doteraz, ja aj to je drahé uprávať. No tak zrazu to nie je drahé, lebo vidíme, že to teplo môže byť trojštvornásobne drahšie. Čiže Čiže tu je veľa takýchto možností, ako to využiť, treba sa nad tým zamyslieť. Uh, napríklad normy pre dodávku teplej vody. Je rozdiel, či vlastne cez ten uh, teplovod uh, pri dodávke teplej vody tečie teplovoda, ktorá má 80 stupňov alebo má 70 hej? že Tie mhm. straty sú oveľa väčšie a človek si to aj tak v tom byte zmieša, hej? čiže je mu to relatívne jedno. Ale zase tie normy sú nejaké, niekto ich niekedy nastavil a možno sa doteraz nad tým nezamýšľal. Čiže tých, tých možností je viac, samozrejme, solárne panely, obnoviteľné zdroje. Tie solárne panely by mali byť na každej verejnej budove, na každej rovnej streche, proste mali by vyrábať tú elektrínu. Aspoň v tom lete, už dneska aj v zime to samozrejme ide. Čiže toto treba rozvinúť. Napríklad Viete v Maďarsku, si predstaviť, prepačte, iba, ale... viete si predstaviť solárne panely napríklad aj na panelákoch? No samozrejme, samozrejme, paneláky sú ideálne na to, pretože majú rovné strechy, dá sa tam nainštalovať a môžu hneď vlastne sa využívať tá elektrina, ona sa nemusí viesť preč, ona sa môže využiť priamo v tom dome. A len to, čo je navyše potrebné, to sa dovedie vlastne zo siete. To je ideálny prípad, keď sa to využije priamo v tej budove. A napríklad v Maďarsku vyrábajú elektrínu až 2, 2 výkonu vlastne v, v, solárnych elektrárniach, u nás máme len pol gigawatu. Hej? Prečo? No, pretože na Slovensku sa slnečné elektrárne využili v podstate len ako tunel na to, aby sa nabalili oligarchovia niekedy v rokoch 2009 a vlastne dostali za to obrovské kompenzácie a potom sa celá podpora solárnej energetiky zastavila. Čiže od, od, tých rokov sa v podstate nerobilo nič, iba to, čo si kde tu niekto postavil na streche pre svoj dom, ale nejaké také väčšie projekty sa úplne, úplne zastavili. Mali by teda bytové, možno aj v kombinácii s, ministro, s, ministerstvom životného prostredia, a teda s ministrom pánom Budeo, mali by sa napríklad vypracovať nejaké schémy aj pre napríklad mestské štvrte, kde by sa nainštalovali solárne panely? Ono to všetko je, ono to všetko je, len musí tam byť podpora, musia tam byť peniaze, a vlastne to sa rozbehlo až tohto roku. To je to, je to smutné, že, že v podstate my sme tu zaspali vlastne pár rokov a, a zatiaľ ostatní to budovali, teraz je to zase oveľa drahšie. Sú tam napríklad teplné čerpadla, ktoré sú veľmi dobre využiteľné pre bytovky. A tak ďalej. Tie schémy už dneska sú. Využívajú sa všade v Európe, využívajú sa proste veľmi dobre. A na západe sú s tým oveľa ďalej. A proste my sme tu zaspali a nefungovalo to a teraz proste to dobiehame. Ale naozaj to dobiehanie teraz naozaj my musíme dupnúť na plyn a urobiť to tak, aby čo najviac vlastne tých domácností si pokrylo vlastnú spotrebu aspoň v lete. Hej? Lebo, lebo proste tie ceny sú obrovské a takisto firmy takisto tie firmy, len zase, viete, to sú veľké zdroje a tam, tam zase sú obmedzenia na pripojenie do siete a tak ďalej. Čiže všetko toto sa musí zmeniť. Celý ten trh sa musí stať flexibilnejším. Ja som napríklad presadil v júni v parlamente zmenu zákona o energetike, aby vlastne do 5 MW slnečné a veterné elektrárne nepotrebovali povolenie z ministerstva hospodárstva. Doteraz to bolo iba do pol MW, to je akože minimum. Hej. Čiže teraz už sme ušetrili byrokraciu takým ako stredne veľkým, dá sa povedať, zdrojom. Oni ešte potrebujú ďalšie povolenia, ale aspoň to z ministerstva, ktoré trvalo niekedy roky, kým dostali, aspoň to sme im odpustili. Toto už malo byť dávno. Ja som to horko, ťažko prehovoril, proste, aby, aby sme takéto niečo prijali, aby sme im uľahčili život aspoň trošku. Ale, ale je to všetko také, že chytáme zajaca za chvost a to ma mrzí. Tak ja dúfam, že teda sa táto situácia zlepší a že tá zima nebude až taká krutá, ako teda predpokladajú analytici a podobne. A ďakujem teda, že ste prijali pozvanie do nášho podcastu 24. Ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV Joj, ale učím sa s predsedom výboru pre hospodárstvo Petrom Kremským z Oliano. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozornosť a verím, že Urobíme všetko preto, aby sa ľuďom na Slovensku žilo stále lepšie, aby aj túto zimu mali dobrú a príjemnú. Ďakujeme za pozornosť.